Dobre, Gabo. Dneska máme štafetu stavbársku. Gabo, zaber! Tu je Gabo. Posledných 300 metrov! Vynikajúco! Záver! Moši, druhý cyklista. Otekaj na tanko, ale ja idem s ním. Edo ide. Edo ide. Na tanku. Kolečko. Prečo? Ja mám krátke 26, volačo. Vede náš druhý bežec. Vynikajúca práve vbieha Tomáš Straška! Neprepál to, Tomáš, neprepál to! Prvé kolečko sa rozbehni, pomaly. Ale príde za nás, máme. Ahoj. Čau. Anička, toto si zaberieš a budeš skandovať. To je to isté. Vlastičko. Mária. Výpadne pravda na spíčku. Anička. Dáme to spravený gol, Vojko. Ahoj. Keby si bola do podpása rozlečená a time tam, že ide to určite nám. Nestrenujme, alebo dostanem porážku na začiatku. Ty nosíš aspoň 4-5 koleček, si žiadam, by si sa musel. Jo. Chlapci, ale ja som bol prekvapený. Gaba veľmi dobrý. Ja vám tam nesklamám. Dve minúty zrasil na noge, to je iný. Draž by tak neišiel, neboj sa. Však áno, lebo nemáš ešte vyprávať po včerajšku. Áno, teraz druhý sedí, to už je za potom, 28 minút. No, ty najrýchlejší. 27, 28, tak? Ty normálne. Ty rýchly by A mali. ty ide normálne. Taký jak kolár, tak máme 25 minút, takže pozor na to. My keď budeme dať 2 minúty náskok, nemusí sa nám to Jaký vyplátiť. náskok? Čo? Keby sme aj mali, hovorím, náskok, 2 minúty ešte stále sme nevyhrali. Kolár je nabitý. Poďali to byť ako prvý? Takže... Len prvý, okrem Gaba. Zasprintuj! Poďme, ideme! Kanto a s rozumom. Dobre!
Až nazehnal, až na Český Těšín, do Českého Těšína zo Smravy, 100 km a nazad do Českém Těšíně a potom vrátil nechodí do toho nazad. Uzadu vedia 100 km do tých. Ani sa balo hoči do jednu ulicu. Ale ja to poznám sa byť. 7 km a Vynikajúco! Viktória Horné Orešany, aj skupina Vlajkov, takže hornooršianskí členovia VK Viktória už beží na ďalší úsek. Ako vidno, je to ešte veľmi dramatické na tých najvyšších priečkách, teda súboj o prvé. Dobre, do dehotrhov. Posledný úsek, na druhý a ide Vlado. Vlado, kóde. 30 sekúnd. Takže je to veľmi dramatické. Opäť teda v čele štafeta telovýchovné jednoty STU Trnava pred bežeckým klubom Viktória Horné Orešany a dráma bude pokračovať až do samého záveru. Áno, a posledný člen štafety Vlado, sme prvý. Tak priatelia, preteky vrcholia, Vlajkosláva a mexické vlny vítajú najrýchlejšieho zo štafety BK Viktória Horné Orešany. Do toho už sme vraveli, na 6. úsek vybiehal pretekár STU Trnava s náskokom asi 150 metrov a vidíte Vladislav Blažo vo veľkom štýle bežiaci. Tak. Aj s tou klubovou vlajkou a je to hotové, to znamená, že BK Viktória Horné Orešany víťazí v štafetovom maratóne Šeršený družstiev 2002. Tu modrá máme v štafete BK Viktória Horné Orešany prvenstvu. Samozrejme mali perfektný servis pomocou mobilu a proti presnej informácie. Aj kolkár Eška Modránka, ktorí zatiaľ sú na 3. pozícii, takže ešte to bude veľký súboj o bronzovú priečku medzi Eška Modránka a kombinovanou štafetou Trnavy a Špačiniec. Takže Adam Remiš, ročník narodenia 48 a za Eška Modránka beží Marek Bachratý, ktorý je narodený v roku 79. Takže ide o oveľa mladšieho pretekára. Uvidíme, ako sa to všetko skončí na tom poslednom úseku. Či Eška Modránka obhájí bronzovú pozíciu za dvojicou pretekárov, ktorí bežali na 6. úseku STU Trnava, ktorá skončila na striebornej pozícii, a za BK Viktória Horné Orešany, ktorá získava prvenstvo v tomto štafetovom festivale maratónskych družstiev. No a táto dvojica teda už ukrajuje posledné metre. Samozrejme my tým pretekárom odberiame čas, tam sú rozdielne pozície, ale chceme, aby ten časový úsek sa mohli vyhlásiť výsledky na všetkých pozíciách, dekorovať víťazov z rúk pána Šulka, prevezmú najlepšie štafety, odmeny a už máme poradie na druhej i na tej najvyššej pozícii. Opakujem pre BK Viktória Horné Orešany a strieborná pozícia pre štafetu T je STU Trnava. Povedzme si, že štafeta Viktórie Horné Orešany Tomáš Traška